Častokrát sa stáva, že brokovnice prídu aj s obmedzovačom nábojov. My nikdy nevieme, že ktorá ten obmedzovač nábojov bude mať alebo nebude mať. Prídete na to veľmi jednoducho, ak je brokovnica 7+1 a podarí sa tam obchať iba 4 náboje, tak pravdepodobnosť je, že má to obmedzovač. Spoznáte to aj podľa toho, že keď sa pozrete na zásobník, tak tuto hore budete vidieť taký polmesiačik. Ukážeme si teraz, že ako sa to rozoberá, aby ste vytiahli von ten obmedzovač. Celé je to veľmi jednoduché. Treba trošičku potlačiť dole ten obmedzovač. Zoberiete nejaké kliešte alebo druhý skrutkovač, to je jedno. Chytíte ten mesiačík a vykrútite ho von, čiže vyzerá to nejako takto. A vytiahnete ho odtiaľ obmedzovač, čo je takáto plastová rúra. Ten polmesiac už nemusíte dávať naspäť, celý ten zásobník bude potom držať pohromade a keď obmedzovač nemáte, tak tam budete vidieť iba takú bodku. Teraz si detailne ešte raz ukážeme, ako sa vyťahuje obmedzovač nábojov z brokovnice. Toto je Deria SPX101. Ja už to tu mám rozobraté, lebo na videu sa to robí veľmi ťažko. Ale v zásade, keď tu na vrchu zásobníka vidíte takýto pliešok s týmto vydutým, tak to znamená, že pod tým je skrytý obmedzovač. Čiže bude to tam nejako takto zapasované. Čiže stačí vybrať iba šrobovák, stlačiť dovnútra ten obmedzovač a po vytočením vytiahnuť tento pliešok a potom vytiahnuť obmedzovač, čo je takáto plastová tyčka. A to je všetko.